oproti očakávaným 220 miliónom, ktoré mali ísť do rezervy. Ministerstvo financií si z toho zatiaľ vrásky nerobí. Keďže k tejto sume nie sú priadené žiadne výdavky, prípadné nenaplnenie tejto sumy nemá žiadny negatívny vplyv na konzolidačné výsledky. Na to, že jeho návšteva stále nie je zorganizovaná počas Vianočných sviatkov, ktorými tieto dni žije ortodoxná cirkev.